Na základných školách sa rozbehli zápisy budúcich prvákov. V Novom Meste nad Váhom pripravili predškolákom a ich rodičom deň otvorených dverí. Budúci prváci spoznávali školu a zbavili sa tak prípadného stresu. Zápis bol nenápadný. Klasický 15-minútový zápis pri jednom stole na tejto škole nečakajte. Budúci prváci sa s rodičmi prechádzajú po škole, navštevujú jednotlivé stanovištia a postupne zbierajú nálepky. Je to vlastne taká cesta rozprávkovým lesom. Tak nie je to ale lesom, ale je to tá cesta rozprávkovou školou. 18, 19, 20. To je toľko? A keď prídeš do prvej triedy, budeš takýto múdry ako tá sovička. Rodičia so svojimi predškolákmi vďaka tomu spoznajú školu aj učiteľov, aj tých, s ktorými sa na hodinách stretnú až o niekoľko rokov. Tie deti spoznávajú nás, už máme taký nejaký prvý kontakt s tými deťmi. No teda, Kristínka, klobúk dolu. No nádherný. Ja som zaviazala pekné šnúrky. Lastavička. Super, 4. Výborne. Sa tešíš do školy? Aký bude ten tvoj šašo, Jašo? Farebný. Červená, oranžová, žltá, zelená. Ktoré číslo je vpravo dole? Čo to je za číslo? Výborne. Povedz mi, ktoré čísla sú hore? 4 a 6. Výborne. Každá pani učiteľka má svoj protokol. Deti ani vôbec nevedia vlastne, si myslia, že sa stále hrajú, ale ona nenápadne si pekne pozapisuje. Super, lepšie, výborné to bolo, trošku bola chybovosť. Iba A hľadaš. Výborne. Učitelia každému dieťaťu až neskôr vyhodnotia tucet takýchto protokolov. Po zápisoch zíde sa podporný tím, pani učiteľky a zhodnotíme, či je vhodné ísť do prvého ročníka alebo nejaký odklad. Počas zápisu na tejto škole si budúci prváci vyskúšajú aj telocvik či hudobnú výchovu. Prečo si sa túláne Pietra? Gabriela Stoklasová, Slovenská televízia.